Kto nemusí podať daňové priznanie? V praxi sa často stáva, že fyzická osoba nie je povinná podať daňové priznanie, pretože jej to zákon umožňuje. Povedzme si, kto daňové priznanie za rok 2023 podávať nemusí. Sú to fyzické osoby, ktorých zdaniteľný príjem v roku 2023 nebol vyšší než 2461,41 eur a zároveň nevykázali stratu. Ak by stratu vykázali, museli by podať daňové priznanie. Zdaniteľné príjmy sú také príjmy, ktoré podliehajú dani z príjmov, to znamená, že sa sem nezarátavajú príjmy, ktoré nie sú predmetom tejto dane, respektíve sú od dane oslobodené. Ktoré konkrétne to sú, sa uvádza v zákone o dani z príjmov, napríklad predaj nehnuteľnosti po 5 rokoch od nadobudnutia a tak ďalej. Ďalej sú to osoby, ktoré majú príjem len zo závislej činnosti, čiže zo zamestnania a do 15. februára 2024 požiadali zamestnávateľa, u ktorého mali v roku 2023 príjem, aby im vykonal ročné zúčtovanie dane. Patria sem aj osoby, ktoré mali v roku 2023 príjem, z ktorého bola zrazená zrážková daň. Ak teda spĺňate podmienky, že nemusíte podávať daňové priznanie, treba sa pozrieť aj na to, či by sa vám predsa len neoplatilo daňové priznanie podať. Môže totiž nastať situácia, že ste počas roka zaplatili z vášho príjmu vyššiu daň, než akú ste v skutočnosti mali zaplatiť. Po spočítaní všetkých vašich príjmov za celý rok vám môže výjsť daňová povinnosť, ktorá je nižšia než už vami zaplatená daň. Z uvedeného vyplýva, že najprv sa treba pozrieť, či ste nejakú daň štátu v roku 2023 odviedli, lebo ak nie, štát vám logicky nemá čo vrátiť. Veľa ľudí sa v tomto bode mýli a kontaktujú ma s tým, že by chceli, aby im štát vrátil, pričom ale žiadne predávky neplatili. Ak ste nič neplatili, nemôže vám byť nič vrátené. Pre koho je výhodné podať daňové priznanie, pretože mu vrátia už zaplatenú daň? Ak ste zamestnancom, študentom, dôchodcom, mamičkou na materskej alebo rodičovskej dovolenke a mali ste v roku 2023 príjem, môže byť dobrovoľné podanie daňového priznania aj váš prípad. Viac o tom, komu sa oplatí podať daňové priznanie, sa dozviete v ďalšom videu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.